Takže čaute a vítajte pri tomto ďalšom videu. Toto video je taký maličký tutoriál, fakt maličký. Takže poprvé, čo budeme potrebovať, bude váš prehliadač. Pôjdeme na Google a ja vám túto stránku dám do popisku videa, čiže sa nemusíte na čo báť. Budete mať takúto stránku, chcem to rýchlo spraviť, lebo úplne rýchle to je. A pôjdete na www.9minecraft.net a tak ďalej, ja vám to dám do popisku videa. Takže toto sa vám zvýrazní a pôjdeme úplne dole. Tu máte ďalšie, napríklad Motentos, Feeder a taký tak. Takže ideme dole a tuto ako download now, tak tu máme. A my si stlačíme to prvé hneď. Tuto a počkáme, a klikneme, že download a počkáme a dáme tak, toto nám spraví, fíha, teraz mi ide úplne rýchlo internet. No, máme to, takže to úplne rýchlo, potom si to skopírujeme na obrazovku, máme tu media items, napíšeme percento updata percento, tak, a máme tu nejaké tie zložky. Klikneme Minecraft a prídeme na bin. Ja tu mám 1.5.1 a 1.5.2, ale ja kliknem na tento Minecraft, otvorím ho cez WinRAR a medzi týmito zložkami bude nič. Sorry, to som si trošku poplietol. Otvoríme tu many items, otvor ho. A tieto zložky, Ctrl A, keby ste to nevedeli, presunieme do tejto Minecraft zložky a keď spustíte, tak by to vám už malo ísť, ja to už mám. Čiže ďakujem za pozornosť a ja s vami lúčim, určite hodnote, pripravím takú minisériu, ktorá sa volá Minecraft Mania, kde budeme stavať, používať too many items, budeme kreatíve, budeme len stavať, tutoriál na stavanie, budeme stavať krásne veci a dúfam, že sa vám to bude páčiť, určite ohodnote toto video lajkom, odberom a aj komentom, poteší ma najviac odber, ale aj like, aj koment, takže ďakujem za pozornosť a ja sa s vami lúčim pre toto video a čaute.